všetkým mnohým, ktorí sú teraz vonku, ktorí sa starajú o to, aby festival ďalej bežal. A samozrejme my všetci v prvom rade. Radka je tu samozrejme niekde medzi vami, ale Radka teraz čaká bábätko každým dňom. Takže toto sú čas ľudí a my v prvom rade sme tu preto, aby sme poďakovali vám. Takže my teraz ďakujeme vám. Zázraky sa dejú, ďakujeme Rodriguezovi, ďakujeme všetkým ľuďom, ktorí sa starajú o to, aby tento festival bol taký, aký je. A ďakujeme v prvom rade vám, pretože vy ho robíte takým, aký je. Ďakujeme veľmi pekne. Pekný večer.